Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi vás privítať v mene informačnej kancelárie Európskeho parlamentu na Slovensku, poďakovať sa našim partnerom z veľvyslanectva Spojených štátov amerických z Euraktívu Europolis zo zastúpenia Európskej komisie, že môžeme zorganizovať takúto, ja si myslím, v tomto štádiu debaty veľmi potrebnú diskusiu a debatu o prínose, o rizikách, o úskaliach rokovaní, o budúcej možnej dohode o obchode a investovaní medzi Spojenými štátmi americkými a Európskou úniou. Aj keď dnešný seminár je venovaný hlavne príležitostiam pre malé a stredné podniky na Slovensku, možno treba na úvod povedať pár slov o tom, že táto dohoda alebo tieto vôbec negociácie okolo tejto dohody sa prijímajú na Slovensku, ale hlavne aj v celej Európskej únii, v médiách, v treťom sektore veľmi protirečivo. A jednou asi, ja by som povedal, najdôležitejšou úlohou nás všetkých tu je práve adresovať, alebo teda nejakým spôsobom sa snažiť pochopiť aj obavy tých, ktorí si myslia, že to vôbec nebude prínosné, ale že to bude na škodu. Na škodu najviac ľudských alebo úrovní ľudských a spotrebiteľských práv, ktorá sa podarila dosiahnuť na úrovni Európskej únie, na škodu všetkých predpisov od fitosanitárnych až po ľudské práva, ktoré existujú na Európskej únie, ktoré slúžia modelom pre celý svet. Treba povedať, že naozaj táto dohoda má obrovskú perspektívu a obrovský potenciál a vnímajú to tak najmä tí, ktorí o nej rokujú. A to vedúce inštitúcie jednak Spojených štátov, jednak Európskej únie, členské štáty, podnikatelia, veľké korporácie, ktorí v tom vidia naozaj obrovský potenciál, hlavne ekonomický. Veď táto dohoda by mohla naozaj priniesť vytvorenie najväčšieho obchodného partnerstva na svete, ktoré bude v podstate reprezentovať viac ako polovicu hrubého domáceho produktu sveta, ktoré bude reprezentovať takmer polovicu medzinárodného obchodu sveta a aj obrovské množstvo investícií. A odstráni jednak aj netarifné bariéry v obchode medzi Spojenými štátmi a Európskou úniou, ktoré stále existujú, jednak zníži clá a bude to naozaj veľkou príležitosťou pre veľké podniky aj na Slovensku, pre všetky automobilky, ktoré sú na Slovensku, ktoré budú môcť určite voľnejšie vyvážať svoju produkciu aj do Spojených štátov a bude to výzva, možnosť aj pre poľnohospodársky, potravinársky priemysel na Slovensku, aj pre malé a stredné firmy, ktoré sa ešte aj teraz v tomto vysoko globalizovanom svete stretávajú s obrovskými administratívnymi a netarifnými bariérami existujúcimi aj medzi takými veľmocami obchodnými, ktoré sa prihovárajú za liberalizáciu vo svetovom obchode, ako sú Spojené štáty americké a Európska únia. No ale my musíme tu hlavne asi odpovedať hlavne na obavy tých, ktorí sa obávajú, že to môže prispieť aj k zníženiu sociálnych štandardov, že to môže táto dohoda prispieť, povedzme, dokonca k rušeniu mnohých pracovných miest a nielen k vytváraniu nových, ako sa hovorí v dôvodovej správe k tejto dohode. A tomuto sa venuje veľmi aj Európsky parlament, ktorý sleduje a ktorý monitoruje rokovania medzi Spojenými štátmi, medzi vyjednávačmi Spojených štátov a Európskou komisiou a ktorý v podstate zasahuje do týchto štádií. A treba povedať, že naozaj Európsky parlament, jeho gesčný výbor, výbor pre medzinárodný obchod a spolu 14 ďalších výborov Európskeho parlamentu sa venujú tejto problematike a výsledným dielom by mali byť finálne odporúčania pre vyjednávačov Európskej únie, čiže pre Európsku komisiu, ktoré by sa mali schváliť už v máji. A som veľmi preto rád, že tu máme troch europoslancov, ktorí vás budú môcť naozaj informovať o tom, kde sú problémy, ako stojíme na tom v Európskom parlamente, pretože ani v parlamente nie je na to jednotný názor. Už vôbec nie je na tú, možno, že aj novinármi najviac vyťahovanú a pretraktovanú tému urovnávania sporov medzi investormi a štátmi, kde aj v Európskom parlamente si mnohí myslia, že toto nie je dobrý mechanizmus a že máme na to dobré súdy európske, národné a že treba využiť ich a tým v podstate aj odpovedať ľuďom, ktorí sa obávajú, že nadnárodné firmy budú diktovať krajinám, ako je Slovensko, to, ako sa majú správať, ako majú nastavovať štandardy. A preto je aj dobré, že ozaj Európsky parlament to môže monitorovať, aj keď má právo nezasahovať konkrétne do konečného wordingu, ale môže v procese vstupovať do toho a nakoniec je potrebný súhlas, že consent Európskeho parlamentu na to, aby vôbec táto obchodná zmluva mohla byť uzavretá.
Tak ja vám chcem všetkým popriať v mene organizátora Informačnej kancelárie Európskeho parlamentu príjemné, poučné, inšpiratívne predpoludnie. Pýtajte sa týchto povolaných ľudí na to teda, aké to má úskalia a ako tieto úskalia a rizika naozaj odstrániť, aby sme nemuseli nikto mať obavy, že táto zmluva bude mať aj veľké negatívne dôsledky pre ľudské práva, pre práva spotrebiteľov, pre štandardy, ktoré existujú v životnom prostredí alebo oblasti potravinárstva. Ďakujem.